Určite sa aj vám stávalo, že sa vám pri písaní kriedou na tabuľu zlomila krieda v ruke. Ale tomu je koniec. Predstavujeme vám revolučné riešenie kriedu Seza. Dnes s Horstom a Amanciusom. Revolučná super krieda, vaša Seza. Vážení diváci, vítajte pri našej dnešnej relácii, v ktorej si ukážeme revolučné riešenie všetkých vašich problémov. Týmto revolučným riešením nie je nič iné ako superkrieda Seza. O tejto superkriede nám však viac príde povedať človek, ktorý ju sám navrhol a vyvinul Amancius. Revolučná superkrieda, vaša Seza. Ako už ideme. Takže Amancius, vítam ťa v dnešnej našej relácii. Zavolal som si ťa tu, aby si nám predstavil svoj revolučný výrobok superkriedu Seza. Takže nech sa páči, Amancius, odovzdávam ti slovo. Áno, Horst, veľmi pekne ti ďakujem za pozvanie a samozrejme som rád, že vy, naši milí krásni diváci, sa na nás dnes pozeráte a ja by som vám tu vlastne chcel predstaviť môj revolučný výrobok, ako už to spomenul, superkriedu Seza. Takže naša superkrieda býva často mínená s úplne obyčajnou, bezvýznamnou bielou kriedou, ktorú môžem rovno takto zahodiť, pretože vôbec to tak nie je. Naša superkrieda Seza je vyrobená z čisto organických látok a jej typické biele sfarbenie jej dodáva extrakt zo snehových vločiek vyvarených v krupicovej kaši starej matere. Táto superkrieda má obrovskú škálu využitia. Môžete ju využiť ako pri rôznych športoch, napríklad pri tenise. Môžete trénovať, môžete si s ňou doma vyskúšať, ako sa skáče na šviatle. Môžete si s ňou zabehať. Táto krieda vám veľmi pekne pri tom pomôže. Ešte dokonca s ňou môžete aj variť, pretože je veľmi dobre použiteľná aj ako vareška na píšanie polievky. A ešte vám k nej dodá aj veľmi výbornú typickú chuť. Počkaj, Amancius. A čo, ja mám strašne svrbý chrbát. Dá sa táto krieda použiť aj na poškravanie sa chrbta na miesta, kde nie dotyčí ani? Samozrejme, táto krieda sa dá použiť aj na takéto využitie, ktoré môžeš samozrejme vyskúšať aj hneď. A dá sa použiť samostatne alebo potrebujeme niekoho k tomu? Samozrejme, môžeš ju použiť aj sám. Takže tieto kriedy dodávajú sa v rôznych veľkostiach, alebo to je najväčšia veľkosť, aké to dodáva? Samozrejme, tieto kriedy si môžete objednať vo veľkostiach, aké vyhovujú vám, vašim potrebám, vašej mame, vašej starej mame, vašemu vnúkovi. Takže ideme na to, skúšame revolučnú kriedu Seza, ktorá slúži na poškravadlo. Vidíte to v priamom prenose, ste prvý na svete. To je úžasné. Amancius, toto som potreboval. To je nenáda nezaplatenie, však? Amancius, to je špica, vážení diváci. Toto je najrevolučnejšia krieda Seza s najväčšou škálou využitia, aké si viete predstaviť. Amancius, taktiež viem, že kriedy sa často využívajú v školstve. A tak sa chcem spýtať, mnoho študentov sa radovalo, dá sa táto krieda použiť ako výhovorka, prečo neísť do školy? Samozrejme, táto naša super revolučná krieda sa dá použiť ako hocičo a určite aj ako výhovorka a prečo zostať doma. Nakoľko je vyrobená z čisto organických látok, organizmu v žiadnom prípade neškodí, nerobí mu zle. Jediná vec, čo u vás vyvolá, sú dávivé reakcie a potkanie. Môžete zostať doma ako chorý marok a samozrejme vám nič nie je, po pár minútach vaša choroba prejde. Takže vážení študenti, vidíte, tento revolučný výrobok Seza je určený aj Revolučná superkrieda, vaša Seza. Vítajte späť pri našej relácii, ktorej vám predstavujeme našu revolučnú superkriedu Seza. Horst, určite sa za tvojich študentských časov stávalo, že pri písaní niečoho veľmi dôležitého na tabuľu sa ti tvoja obyčajná krieda v ruke zlomila. Presne tak, Amancius, máš pravdu, cítil som sa ako úplný lúzer, všetci sa mi smiali. A toto sa ti už našou superkriedou nestane. Prosím ťa, Horst, mohol by si nám skúsiť niečo napísať s obyčajnou kriedou, ktorú sme si kúpili v obchode na tabuľu? Jasné, Amancius. No, ako veľmi dobre vidíš, táto krieda sa ti veľmi ľahko zlomila a to si ani nestihol napísať ani jedno slovo. Teraz skús niečo napísať s našou revolučnou superkriedou Sezou. No som teraz zvedavý. Napíšem názov našej televízie a krieda drží. Ako vidíš, táto superkrieda drží. Vedel by si nám povedať prečo?
Netuším teda. Tak, Ale ja- si na to si tu predsa ty si odborný. Tak ja ti to teda poviem. Táto revolučná superkrieda vyplýva obrovskou pevnosťou vďaka tomu, že bola vyváraná v krupicovej kaše od starej matere, ktorá jej dodala obrovskú pevnosť a pružnosť. To je úžasné, Macius. A ešte som sa spýtal, s touto revolučnou kriedou Seza dá sa písať čisto iba na tabuľu, alebo aj na iné materiály, ako napríklad drevo, kov alebo podobne? Samozrejme, že naša krieda má univerzálne využitie a takisto sa dá spopísať aj pro rôznych materiálov. No ako vidím, kovové tu nič k dispozícii nemáme, ale máme tu drevenú tabuľu. Veľmi rád by som ti tu niečo napísal, ale máš tu svoje meno. Mohol by sa na to áno, môžeme. Ďakujem. Napíšem, skúsim ti tam napísať názov našej televízie. Komu môžeme krieda? Vážení diváci, veľmi dobre sa pozrite, táto krieda dokáže písať aj na drevo, dokáže písať aj na kov, ktorý tu bohužiaľ k dispozícii teraz nemáme. A samozrejme je to viditeľné z veľmi veľkej vzdialenosti. Tak Amacius, tomu teda hovorím krieda, tomu hovorím revolúcia v odbore kriedy. Vážení diváci, ak túto kriedu doma ešte nemáte, určite si ho zakúpte. My s Amaciusom máme doma túto kriedu na tomy, pretože vieme, aké úžasné široké využitie má. Dokážete si ho písať na drevo, na rôzne iné materiály, takže neváhajte. Revolučná superkrieda vaša Seza. Vážení diváci, takže toto bola super revolučná krieda Seza. Pre tých, ktorí túto kriedu ešte doma nemáte, máme pre vás dve riešenia. Tým prvým je, objednávajte si našu super kriedu Seza na telefónnom čísle, kde sa vám naše operátorky budú venovať 24 hodín denne 8 dní v týždni. Číslo je plus 421 918 162 073 alebo takisto na webových stránkach nášho teleshoppingu, ale Amacius má pre vás ešte v rukave schované jedno prekvapenie. Áno, je to presne tak, vážení diváci. O tejto našej super revolučnej kriede ste sa už dozvedeli veľa vecí, všetky jej super vlastnosti. Ale to, čo ešte neviete, je, že túto super kriedu môžete dostať za super akciovú cenu, len 49,99 €. Ale ďalšie prekvapenie pre vás je, že spolu s touto super kriedou vám dodáme v balení ďalšie 4 super kriedy Seza. A ešte máme pre vás jedno prekvapenie, ešte neodchádzajte, vážení diváci, a o tom vám už poviem viac rozprávať. Takže Amacius, ten čo vravíš, vážení diváci, takže keď si objednáte jednu super kriedu Seza za cenu 49,99 €, dostanete k nej ešte ďalšie 4 super kriedy Seza v rôznych veľkostiach, takže neváhajte a objednávajte. A úplným bonusom na záver super kriede Seza je ďalšie revolučný náčin, ktorý vyvinul tu na Amacius, a je to super odstraňovač škvrn. Je to jediný prístroj, prostriedok a nástroj, ktorý dokáže odstrániť, čo super krieda Seza napísala. Neznamená to, že super krieda Seza by sa dala zotrieť niečím iným, alebo že je to vrah. Práve naopak, znamená to, že od super kriedy Seza Amacius robil veľký pokrok a tým veľkým pokrokom je úplne nový vynález, ktorý vyvinul len nedávno a je to super revolučný odstraňovač škvrn spôsobených kriedou Seza. Takže neváhajte, vážení diváci, v balení 4 kriedy Seza zadarmo plus zadarmo odstraňovač škvrn, a to všetko len za cenu jednej kriedy Seza za 49,99 €. A tak, teda ešte raz, volajte naše telefónne číslo plus 421 918 162 073 alebo objednávajte na internetových stránkach nášho teleshoppingu. Amacius, ja ti ďakujem za spoluprácu. Ďakujem za dnešné pozvanie. Myslím, že sme divákom ukázali, čo revolučná krieda Seza dokáže. Teraz už len dúfať, že diváci pochopili a budú si objednávať. Takže Amacius, dovidenia na budúce. Dovidenia. Vážení diváci, dnes sme sa vybrali za našim spokojným zákazníkom pánom Maniom, ktorý nám povie, ako je spokojný so super vynálezom kriedou Seza. Takže poďte za mnou. Pán Manio? Vy ste tu, prepáčte, hneď sa vám budem venovať. Pána Mania z nás vydržili, tak počkáme. Revolučná superkrieda vaša Seza. Vítajte, milí diváci. Tak poviem vám niečo o mojich skúsenostiach s touto kriedou.
keď mi moja milovaná svokra odporúčila túto kriedu, neveril som, v čom je iná. Hovorila o nej ako veľmi dobrej kriede. Neveril som jej to, čo mi ona o nej tárala. Keďže je to moja milovaná svokra, rozhodol som sa, že urobím tú radosť a kúpim si tú kriedu hlavne kvôli nej, ale dnes som veľmi rád, že som si ju kúpil. Tu som si pripravil pár stručných bodov o tejto kriede. Veľmi dobrá vlastnosť tejto kriedy je, že táto krieda vôbec nešpiní ako tie staré, ktoré poznáme. Moje deti, Janko a Marienka, si riadi kreslia na chodníku. Vždy chodili so starými kriedami, zapúľané, zašpinené, všetko. Dnes s touto kriedou ich môžem čistým srdcom bez obáv poslať vonku, nech sa idú hrať a nemusím sa vôbec obávať toho, že prídu celé špinavé. Aj moja žena, Gitka, nemusí toľko prať, je šťastná. Teraz, môže je taká šťastná, naozaj veľmi je šťastná. Nemusí sa toľko namáhať, má viac voľného času. Je to naozaj veľmi super. Táto krieda mi zmenila naozaj život a priniesla pokoj do našej rodiny. Revolučná super krieda vaša Seza. Takže vážení diváci, vítajte. Takže Amancius, vítajte v našej dnešnej relácii. Zavolal som si ťa tu, aby si nám predstavil tvoj revolučný výrobok super kriedu Soza. Do líky! A samozrejme som rád, že sa na nás dneska pozeráte. Som tu, aby som vám predstavil našu super revolučnú kriedu Seza. Takže vážení diváci, toto bola super krieda Seza. Pre tých, ktorí túto kriedu ešte nemáme, vidíte.